Asi vám to už je časom jasné, ale luxusné kupečka alias GTčka, tak to je presne moja šálka kávy, pretože jedno také v garáži mám. Ale ak sa bavíme o značke Mercedes, ktorý je líder v tejto oblasti, tak niekoľko jeho legendárnych modelov som vám už na Volants TV priniesol. Napríklad famóznu C140 alias Mamut, ktorého sme porovnávali s nástupcom C215. Tieto dve autá sme postavili priamo proti sebe a vybrali sme to lepšie, to, ktoré sa nám viacej páčilo. No a ktoré to bolo, tak to si pozrite už teraz na Volants TV. No ale dnes sme tu kvôli ich nástupcovi C216. Posledné C-ko, aké kedy bolo vyrobené. Toto je dokonalá definícia luxusného GTčka. No a dnes sa pozrieme na to, aké po rokoch je, pretože v roku 2014 už bolo nahradené novou triedou S-Class Coupe. No je len jedna cesta, ako to zistiť, a to ísť sa povoziť. A to aj priamo s majiteľkou. Počuli ste dobre? Stále neviete, čo darovať na Vianoce? Slovakia Ring má darčeky pre každého. Adrenalínové jazdy na pretekárskom okruhu, jazdy na motokárach, motokurzy, offroad kurzy či nové kurzy bezpečnej jazdy. Kompletnú ponuku zážitkov a darčekové poukážky nájdete na slovakiaring.sk. Ale ešte predtým vám toto krásne auto predstavím. Už tieto tri písmená o niečom svedčia a nie je to fejková nálepka z pumpy, pretože toto je originál CL63 AMG. Samozrejme, tá 63 trošku klame telom, pretože tí znalejší z vás vedia, že ani tento objem, ktorý je tu naznačený na blatníku, nie tak úplne sedí s realitou. Pretože tu pod prednou kapotou máme legendárnu 6,2 V8, ktorú sme mohli nájsť v mnohých iných autách od tejto značky. Jedna z vecí, prečo mám tak veľmi rád tieto Uber Coupe a najmä tie od Mercedesu, je dizajn. Len sa pozrite na to, je tu niekoľko typických prvkov, ktoré nájdeme už 10 ročia u tohto výrobcu. To znamená dlhá kapota, potom tu máme strechu, ktorá bola vždy typická svojim zakončením C-čkovým stĺpikom, ktorý sa samozrejme líšil od generácie po generáciu, ale v tomto prípade, tak ako u predchodcu, je to jednoznačné zakončenie, ktoré si nevieme pomýliť s ničím iným. No a najväčšia frajerina je, že tu nemáme žiaden B-čkový stĺpik, čiže ak dáte dolu okna, tak to vyzerá famózne. Ešte jednu vec ste si určite všimli. To, čo máme za ním, tak to je Mamut V140. Nádherný kus, ktorý si určite predstavíme, pretože tento má aj veľmi zaujímavú históriu a na tú dobu stalo šialenú sumu, pretože aj tá výbava je tam naozaj šialená. Ale poďme naspäť tuto k 216. Výroba predbiehala od 2006. do 2014, teda model 2014. V 2010. prišiel facelift, ktorý priniesol najmä zmeny, čo sa týka motorovej palety. To je veľmi podstatné. Napríklad len taký detail, ako sú vypuklé tieto blatníky vpredu aj vzadu. A presne rovnaký dizajnový jazyk mala aj trieda S, ktoré vychádza, teda V221. Tie proporcie sú veľmi podobné. Hmotnosť máme okolo 2 tón. Samozrejme záleží od motora, pretože základ bola 500 V8 a išlo to až po 12-valcové motory. Na dĺžku máme 5,1 metra a to, priatelia, je o nejakých 75 mm dlhšie ako u predchodcu. 14 mm na šírku bolo pridané a 20 na výšku. Takže to auto je nielen mohutnejšie, ťažšie, ale hlavne aj priestrannejšie v interiéri. No ale k tomu sa dostaneme za chvíľku, pretože ten interiér je kapitola sama o sebe. Toto coupe ste nemuseli mať len ako typický zadný náhon, ale ako štvorkolku, teda klasický formatik. Veľmi záležalo od trhu, kde ste to kupovali, pretože pre niektoré trhy bola k dispozícii len štvorkolka. Ten dizajn sa jednoducho podaril. Fakt krásne auto aj po tých rokoch. Otázka ale na vás do pléna, toto alebo Mamut, ktorý sa vám viacej páči. Samozrejme za návrhom Mamutu je geniálny Bruno Sacco, ale nedá sa uprieť ani tejto C216, že by to bolo o čokoľvek škarečie alebo nezaujímavejšie auto. Obidve auta sú veľmi, veľmi pekné. Poďme teraz do interiéru. Hneď prvá vec, tak to je materiálovo, ako je toto auto poskladané. Že keď chytíte kľúčku, tak máte dojem, že otvárate dvere do trezoru, aj keď ich zatvoríte. Samozrejme soft close tu musí byť. Aj tá voľba materiálov zvonka je veľmi pekná. Samozrejme toto má aj ten karbónový paket na sebe, takisto aj vpredu lipko je z karbónu, takisto aj zadný difuzor. No ale poďme dovnútra na tieto nádherné sedačky. Ďalší detail, no teraz na slnku tu viete urobiť aj voľské oko, pretože toto je čistý kov. Fakt
toto je kvalita. Nebudem polemizovať o tom, ako kvalitu dosahujú dnešné Mercedesy, ale túta kvalita je ešte citeľná. Ďalšia vec, ktorá ma zaujíma, je, keďže toto sa natiahlo do všetkých strán, nielen ako sa sadí vpredu, ale aj ako je to vzadu s miestom, pretože tu podľa všetkého dokážete dať aj ďalšie dve dospelé osoby. Samozrejme, toto je len štvormiestne auto. Ja som si už sadol dozadu a musím povedať, že jednak to nie je ošidené na sedadlách, to znamená, že zadné sedačky nie sú tu len tak akože do počtu. A to nástupovanie veľmi uľahčuje práve tá absencia bečkového stĺpiku, ale to nástupovanie dozadu a sedenie vzadu už nebolo zlé ani povedzme v Mamute. Tam to tiež bolo absolútne bez problémov, ale čo sa týka toho takého pocitového skoku moderná, tak samozrejme toto je niekde úplne inde. Toto ešte aj dnes by mohol dávať v mnohom lekcie niektorým automobilkám. A páči sa mi aj tá koža, ktorá je v tomto aute, tá farba, to spracovanie. No ale nalejme si čistého vína. Toto auto je najmä o tých dvoch pasažieroch vpredu. To, o čo tu ide, tak to je luxus a pohodlie na predných sedačkách. Toto sú že obrovské, pohodlné kresielka. Veľmi dobre sa tu sedí a toto je presne to auto, s ktorým urobíte pol Európy na jeden záťah. Presne o tom CL-ko bolo, presne o tom GTčka sú. Vec, na ktorú bol Mercedes veľmi hrdý, aj ju vyzdvihoval v dobových tlačových materiáloch, je to rozloženie, ktoré tu máme tých ovládačov. Samozrejme, na rozdiel od dnešnej doby máme tu pomerne veľa tých hardwareových tlačidiel, ale toto je presne to, čo sa mi páči. To najdôležitejšie stále máte na dotyk, čiže viete potom brnkať akokoľvek potrebujete. Všetko ostatné už potom ovládate cez notoricky známy koment a všetko potom pozorujete na tomto veľkom displeji, prípadne na displeji pred vodičom, pretože ten je skutočne obrovský a je dobre viditeľný aj na tomto priamom slnku. A samozrejme volant už typický, ktorý sme našli aj v spomínanej S-klase. Všetko ostatné, čo sa chytíte, je buď veľmi kvalitný plast, ktorý sa tvári ako hliník, alebo ktorý je skutočne aj hliník, najmä na dverách, kľúčky a podobne. Radenie rýchlosti, máme tu toto malé tykadielko za volantom. Toto je vec, ktorá mi vyhovuje asi najviac a tým pádom máte voľný priestor alebo ho môžete práve na tento systém použiť. To, čo nás ale bude zaujímať asi najviac dnes, tak to je to, čo je pod prednou kapotou. Tará! 6,2 litrový V8 motor. A čo je veľmi podstatné, toto je ešte posledná atmosférická verzia, ktorá sa do CL-ka dávala. Čistá, krásna, 8-valcová atmosféra. Výkon je 525 koní a 630 Nm, teda dostatočne veľkorysé čísla na to, aby dokázali zacvičiť aj s autom, ktoré má okolo 2,1 tony. Pred faceliftom ste tu ešte mohli nájsť napríklad 500, čo bol úplne základný motor, alebo 600, čo bola teda 12-valcová verzia. A absolútny vrchol, tak to bola CL65 AMG s 12-valcovým motorom, ktorý bol navyše už preplňaný. Štandardne sme mali ABC systém na palube, to znamená Active Body Control, ktorý sa staral o to, aby naozaj vaša jazda nebola ničím rušená. To znamená, že kontroloval napríklad náklony karosérie. Na jednej strane, ak to bolo nové a fungovalo to, bol to skvelý systém. Na strane druhej, najmä pri jazdenkách, ako je táto, to môže byť servisné peklo. Pri niektorých verziách ste ale ABCčko mať nemohli a bolo nahradené takým tým klasickým Airmatikom, teda vzduchovým podvozkom. Tak si myslím, že po tomto úvode som namotivoval nielen sám seba, ale aj vás, aby ste boli zvedaví, ako sa vlastne s týmto autom jazdí. Je mi veľkou cťou po dlhej dobe privítať opäť takú nežnú polovičku alebo zastúpenie nežnej polovičky ľudstva. Radku, ahoj. Ďakujem, ahoj. Hlavne, keď to štartujeme v podzemnej garáži. Toto mi presne chýbalo. Akože V8 je V8. A hneď prvú otázku mám na teba. Prečo práve toto celo? Čím ťa takto auto opantalo? To je tá sranda, čo som hovorila, že ono už nejakú dobu stálo doma a ja som sa ho strašne bála. Ja som bola spolujazdec, všetko som pozorovala, ale to už tým naštartovaním, jak to zahučí, tak to bolo... Mala som strach a rešpekt a odkedy som ho šoférovala prvýkrát, tak už to bol iba rešpekt, lebo je to športovec,
ale není to taký atlet, je to ten svalnatý, čo dojde do posielky a nezmestí sa cez dvere. Ale mne sa práve toto páči na tom aute, že ty sa na ňom pozrieš a je to auto, ktoré vieš zobrať krížom cez Európu, je to auto, s ktorým vieš ísť večer do divadla, ale ak chceš cez ten víkend, tak ideš presne sem na babu. Na okruh už veľmi nie, ale vieš naozaj si s tým autom schutiť zajazdiť. A ono je to také auto viacerých tvári a toto mi úplne len to potvrdzuje, že si totálne izolovaná od toho vonkajšieho sveta, ak to potrebuješ. Ale v prípade, že chceš trošku poštekliť tie kone, ten motor a trošku tých emócií dostať z toho auta, tak ono to vie. Chcel som povedať, že auto pre gentlemanov, ale vidím na tebe, že vlastne aj pre teba je to auto, ktoré ti sadne, respektíve ktoré si vieš užiť a s ktorým si spokojná. Je to naozaj veľmi komfortné a tým, že my tu máme vlastne aj ten ABC podvozok, ktorý práve na takýchto kľukatých cestách sa snaží dorovnávať to auto. A plus, tuto ešte máme aj tie dofúky sedadiel. Keď sme vyrazili prvýkrát na tú cestu, tak to bolo také, že a teraz, že aha, OK, tak ma to tlačí trošku pod rebrami. Predtým si mala aj najazdené niečo, akože na nejakých iných autách, alebo toto bolo naozaj, že skok do takej veľkej vody pre teba? My sme testovali viac aut, v rodine sme boli už dlhšie Mercedesovi, čiže toto poznám, ale motorovo som nejazdila nič silnejšie, ani možno divokejšie áno, ale necítila som sa v žiadnom tak dobre a možno to je práve kvôli tomu, že je to bezpečný športovec. Áno. Že stále je pohodlný, je toto S-ko, jak si hovoril, kým ideš do divadla, je to S-ko. No a ja som nikdy neodblokovala. Protipreklz? Tak. Toto má toľko páry, toto auto, že aj keď urobíš nejakú akceleráciu, tak on si rádi niekde do 2000 otáčok a absolútne, že spokojný s tým. Keď som si aj pozeral tlačovú správu dobovú na toto auto, tak Mercedes prirovnával interiér tohto auta k, a teraz citujem, exkluzívnemu klubu. A ono to naozaj aj tak pôsobí hlavne v tejto, to je že horčicová, tá kombinácia s lesklými čiernymi plastami, ktoré mi tu vôbec nevadia. Toto je presne možno aj kombinácia, ktorú by som si ja nakonfiguroval, že nie je to celé svetlé, nie je to celé tmavé, ale k tomuto sa to hodí veľmi. Taktiež ako ste pri Mercedesoch zvyknutí, tak dodržuje sa tu tradícia, že ovládanie sedadiel je na dverách a ak neviete dôvod, ktorý to je, tak vám to veľmi rád prezradím. Pokiaľ máte poriadne hodziny na rukách, ako najmä vodič na ľavej, a teraz by ste mali s tými hodinkami sem niekde vedľa sedačky niečo tam štelovať, tak si doškrabete jednak interiér vozidla a jednak si môžete poškodiť aj samotné hodinky a hlavne je to dosť neprehľadné. Mercedes to dáva na dvere, Aston Martin to napríklad dáva sem na tú stredovú konzolu, už je to voľba preferenciál, na dverách to dáva obrovský zmysel. Všimol som si tu jednu vec ako spolujazdec. Ideš akože celkom razantne po tých zákrutách, ale ten ABC podvozok funguje naozaj veľmi, veľmi dobre, že to auto jednoducho sa neponára na ten čumák, alebo že nemáš pocit, že ťa vynáša z tej cesty, že snaží sa zastabilizovať to auto. Keď sme to porovnávali s tým Mamutom, alebo nie, že porovnávali, tak skúšali sme aj, tak to je loď. To sa celé kýve, to je proste... A toto drží, to ťa nepustí. A páči sa mi ešte aj ten výhľad na tie spätné zrkadlá. Oni nie sú úplne že najväčšie, tá plocha zrkadla vnútri je relatívne malá, ale sú veľmi pekne odete do takého karbonového púzdra. A samozrejme toto je naozajstný karbon, to nie je nejaký fake. Chalám dosť klopil. V tejto generácii Mercedesu sa mi páčila aj taká vec, že keď sa pozerám na tie budíky, tak je to kombinácia toho digitálneho a toho hardwarového. Veľký displej, ktorý úplne zhasol, ale ručičky tam stále ostávajú. Mne sa toto páči, taký prechod z toho analogového do digitálneho sveta. Niečo to má do seba. A samozrejme, aby si nikdy nezabudla, v čom ideš, tak tam musí byť veľké AMG pri tom otáčkomeri. Radenie rýchlosti, to základné je tykadielkom pod volantom, plus tu máš pádla. A keď sa pozriete na toto auto z boku, od toho predchodcu je tu veľa takých spoločných prvkov, hlavne ten tvar hornej strechy. U C215 tvrdili, že to má pripomínať taký most, tu je veľmi podobný. A taktiež je podobné aj ten C-čkový stĺpik, ktorý je opäť taký svojský. A na C-čkových stĺpikoch sa vždy odjakživa tí dizajnéri Mercedesu dokázali vyblázniť, pretože robili to vždy inak ako ostatné auta, ostatní dizajnéri. Ak by si toto auto nejakým spôsobom dávala preč, alebo teda, že ho predáte, vieš, že aké iné auto by ho mohlo nahradiť z toho pohľadu, že čo sa týka tej kvality jazdy, tej dynamiky? Toto nenahradíš, alebo toto už nezoženieš. Akože porovnateľné podľa mňa. Ja nepoznám minimálne, môžem sa mýliť, ale nezažila som ani jak šofér, ani jak spolujazdec
že by bolo niečo takéto. Opäť konečne za volantom auta, ktoré má tú 6.2 V8. To jazdenie s tým podvozkom a tak odizolovaný od všetkého, iba taká jemná basová linka, ktorá tu je. Nenúti ťa to auto ísť rýchlo, ale na druhej strane strašne aj maskuje tú rýchlosť. Tie brzdy inak krotia to auto výborne, ale na druhú stranu vôbec nie sú nejaké kúsavé. Tu sú tak krásne dávkovateľné a toto je tiež jedna vec, ktorá je tu veľmi dobre vyladená. To, ako to krásne ide lineárne toto auto. To auto vás tak učičíka, tak vás uisťuje, že máte kontrolu nad všetkými tými vecami. Tak teraz sme trošku zahrali baritón aj pánovi cyklistovi. Možno to je to, prečo sa zmenil strach iba na rešpekt. Áno. Lebo je to stále príjemné. Furt je to komfort. ABC, teda Active Body Control, teda aktívna kontrola karosérie, tu funguje naozaj veľmi, veľmi dobre, pekne, mám z toho radosť. Ale upozorňujem, a to ste už videli aj vo staršom videu, ak príde čas servisu, tak toto asi nebude radostný pohľad. .7G Tronic tu máme. Mimochodom, do niektorých verzií sa dával iba 5 stupňový, hlavne kvôli životnosti to bolo. Okamžite vás to auto teleportuje do oblasti, do rýchlosti, ktorou by ste už asi nemali veľmi ísť. Opäť tie brzdy mohutné, je taký spoľah na ne, ale stále sú krásne dávkovateľné. A ďalšia vec, že nejdeme úplne pomaly do tých zákrut a tu nič nevrzga v tom aute, to sa vôbec nekrúti. Dobre, takže dobehli sme kolónu, skončili sme a po tejto skúsenosti mám opäť o čosi radšej tie luxusné kupáky od Mercedesu. A my sme už vychválili toto auto naozaj do nebies. Ty máš niečo také, že čo by si povedala ako negatívum? Tak okrem toho, že ti tú kávu neuvarí a tak ďalej, tak tlačítka. Toto na volante. To už som si všimol aj pri natáčaní a je tu teda asi podobný problém, ako mali niektoré automobilky po prelome milénia. Postupne to začne degradovať ten materiál, nevyzerá to úplne najlepšie, ale je to naozaj že jediná vec v tom interiéri, ktorá sa dá vytknúť. Vy ste aj zisťovali, že či sa dajú kúpiť náhradné tieto tlačítka? Áno, dajú sa kúpiť. Chvála Bohu, áno. Takže je to riešiteľná vec, ale samozrejme musíte rátať s tým, že asi úplne zadarmo to nebude, pretože opäť opakujem, aj keď toto auto dokážete povedzme v základnej verzii kúpiť za veľmi zaujímavú cenu, samozrejme nie 63 AMG, ale povedzme 500, tak stále si kupujete vlajkovú loď Mercedesu. Toto je aký teleport. A už po tejto dynamike nech mi nikto nehovorí, že potrebuje viac koní, viacej newtonmetrov alebo rýchlejšie auto. Mimochodom, ak sa bavíme o tej rýchlosti, maximálka je úplne irelevantná. Skôr nás zaujíma to zrýchlenie. To určite vieš, z 0 na 100 pri 63 AMG. Áno, jasné. 4,6. 4,6 sekundy. Keď porovnáme ten medzigeneračný skok CL215-216 pri 500 sa zlepšil Mercedes v tom šprinte z 0 na 100 o zhruba sekundu. Samozrejme išli hore aj výkony, no a toto teda bola posledná generácia, jednak CL-ka a jednak tohto krásneho kupé s atmosférickými motormi a tá 6.3 jednoducho klenot. Dajte mi vedieť vy, ako vnímate jednak tieto GTčka, majú podľa vás zmysel, alebo radšej ste na tie športové autá, alebo keď už niečo na cestovanie, tak limuzínu. A hlavne, čo hovoríte na tento motor? Atmosférická 6,2 litrová V8. Ja som veľmi rád, že si priniesla toto auto, takže ďakujem veľmi pekne ešte raz a aj za ten zvuk. Toto áno, toto môžem veľmi. Takže ďakujem za pozretie tohto videa a my sa dúfam, že vidíme niekedy aj napríklad pri Mamute. To by bolo zaujímavé. Na to sa teším. Tak. Pripravím sa lepšie a teším sa už teraz. Takže ak máte otázky, píšte ich dopredu, prípadne k tomuto autu, určite sa na ne pozrieme. No a vidíme sa na budúce. Ahojte. Čau.